Ford Mustang. V predchádzajúcom videu ste videli, ako sme dali alebo demontovali hlavu. Na tomto vozidle bolo problém tesnenie pod hlavou, bolo prasnuté, tak to už kolega krásne vyčistil dosadacú plochu, pekne sa to ešte vyfúka. Mimochodom, na toto vozidlo je len originál, tesnenie pod hlavu stojí 400 €. Takto máme po repase hlavu, nové kufera išli, toto sú staré ventily, tu vám chcem ukázať na týchto ventilov, keď sa jazdí tesne pod hlavou, pozrite v akom stave sú ventily dopraskané, pozrite, dávajte si pozor, keď máte únik na hlave, sledujte nás ďalej. Takto sa robí na našich vozidlách. Všetko dokumentujeme. Stále pokračujeme na Mustangu. Takto si kolega doťahuje rozvod momentovým kľúčom.